dobre. Tak točíme film, môže sa usmievať. Môže sa usmievať. Natočíme ťa celú. A ty si pôjdem po šál. Áno, áno. Už som sa to tam... Tam aj s tou vodou. Ktoré? Jaj, Vodou. no jasné. Paráda. Musím to trošku priblížiť. A teraz polských chlapcov. Áno, a po ceste sme stretli ďalších Poliakov, ktorí sa nám predbehnúť. A budeme ich musieť predbehnúť znovu. Nie, rýchlo odídeme, aby sme ich nemuseli druhý raz predbiehať. Rodinka sa nastavala. Točíme video. Môžete povedať básničku, piesenku zaspievať, alebo čo. Môžeme zatančiť? Aj zatančiť môžete. Ahoj, to už fotí. Čímeš, no. Máš tam Facebook? Áno, Áno? áno. Tak preto si sa pýtal Poliakov, či môžu aj básničku. No, veď práve.